U nás už chodil Mikuláš a doniesol nám... Juja! Počkaj, to mám. Takúto šialenú vec. Sledujte sa. Vodenka, ktorú si môžete označkovať, je len vaša. Hej? Čítam prvý, že... nalej, vypí, na zdravie... Ja tu mám, že treba piť až od 18 rokov a naozaj treba piť s rozumom. Od 18. Počkej, ale mám tu... Moja mama pije lepšie ako tvoja. A ja tu mám našu vizitku. Toto všetko sme si dali cez aplikáciu na vodku. To vidíme tak na Silvestra. To je taký hit na Silvestra. To je silvestrovský hit, absolútny. Dá sa to zohnať, hej? No jasné, Happy Silvester. Nepíšte nám, prosím vás pekne. My nie sme ani výrobca, ani distribútor. Len sa nám to zapáčilo. Happy Silvester. Aha. Alebo že... Kapurková. Alebo počkej, brbňam. A teraz sledu, že nešahať. Pozor, to je moja. Nešahať Marcelová. To tu máš. OK, a ešte tam máš niečo. Ty tam máš niečo. Ja tam mám ešte niečo. Marcelová vodka sa mi páči, ale veľmi. Piju ja. Piju ja. A ja tu mám, že toto dám a idem domov. Pomaliček. Tak pekného ja Silvestra. Slovan CSK 07. Ponuka dňa. To zas bude, ale ich nablito. Píte s rozumom. Píte určite s rozumom.